No dobre, čiže dúfam, že ma aj na kamere dobre vidno. Dneska čisto len tricepsy a potom si dám ešte lítka. Môžem ísť na prvý set a prvý set bude tricep push downy len s touto chujovinkou. A nebudem to odskúcávať kvôli footage a môžeme ísť na prvý set, lebo no, OK. Dúfam, že som dobre na kamere nauhlovaný. Vidíš, asi bude toto troška zavádzať. Možno. Uvidím na footage. No, ale prvý set hotový. Ešte jeden. Každý set pôjdem do zlyhania dvakrát. A ďalší cvik, ktorý pôjdem, neviem. Sa ešte rozhodnem, buď to budú na káble, push downy, alebo nad hlavu s easy barom. Takto. A potom ešte pôjdem jeden cvik a to budú asi dipy. Úplne taký na záver. No dobre, skončila sa mi prestávka a môžeme ísť do druhého pracovného setu. Do piči. No dobro. No, môžem si dať tišie pesničky. No, jaké simple. Prvý cvik mám urobený, čiže môžeme ísť na druhý. Tak som hovoril, easy bar, ktorý je tam na zemi, toto tu. A tiež pôjdem na káble, takto. No, OK, máme tu druhý cvik a už som skúšal nejaké tie váhy, teraz absolútne vôbec netuším, koľko tam mám. Mám to na 1, 2, 3, na štvrtom pinu, čiže asi tak 26 kg typujem.
možno 32, netuším vôbec koľko. A môžeme ísť cvičiť, lebo nechce sa mi to vôbec absolútne obkecávať. Skúšam nové uhlitie s kamerou, čiže možno toto bude vyzerať zaujímavo. Zaujímavo, buď v dobrom slova zmysle, alebo v veľmi zlom. Jedno z toho. No, aký spokojný set. Ešte jeden set tohto a môžeme ísť na posledný cvik. To budú tie tricep dipy, čo som spomínal. Škoda, že tu nemáme na tricep dipy lepšiu mašinu, lebo na tejto, čo máme my tu v posilke, veľmi sú široké tie uhmaty. Neviem teraz, ktoré slovo viac pasuje, ale asi tie uhmaty. Veľmi sú široko a ja mám radšej, keď si trúbku dokážem obchytiť okolo ruky. Lepšie sa dokážem zapreť a napnúť ten sval. OK, čiže prestavka mi skončila a môžeme ísť do druhého a aj zároveň posledného pracovného setu na tento cvik. Opla. No dobro. To by bol aj tento cvik hotový. Odložím sersam a môžeme ísť na posledný cvik. No, OK. Za mnou posledný cvik. Tak som povedal, 2x do zlyhania a ešte by som bol rád, keby som stihol aj lítka si podcvičiť. Aspoň také 3 sety. Čiže zase žiadne obkecavačky a môžeme ísť rovno cvičiť. A budem sa snažiť váhu skôr kontrolovať, jak to tu len hádzať. A len taký doplnok.
No, to bolo ľahké, čo? Takže ešte jeden set tohto a môžem si dať na kľude lítka. A nechal som si tam 25 kg na schvál, lebo jak som spomenul, veľmi sú hrubé tyčky a ja mám rád tenšie, lebo lepšie sa to dokáže obchytiť, ja mám malé ruky, čiže kvôli tomu. OK, čiže mám po prestávke a môžeme ísť do posledného setu. A po týmto ešte pôjdem rýchlo pozrieť pumpu dozadu, bo vyzerá, že tam nikto není a tam je dobré svetlo. Čiže super, I guess. Ja to tu. Už som mal dostať Oscara za toto komentovanie, čo? Čo už sa to zlepší. Do piči. No tak toto bolo veľa ťažší set. No, ale nakoniec, ako záverečný, podľa mňa parádny. Čiže, jak som povedal, vypnem nahrávanie tu a ideme pozrieť dozadu pumpu. No dobre, čiže sme pri zrkadle a pozrieme rýchlo pumpu. Aspoň také tie nejaké základné pózy, aby boli. Čiže, neviem, napríklad prvá. Také klasické, ale tak podľa mňa tricepsy jedna z tých najlepších. Bicek, tricek, tak to myslím. No, potom ďalšia. Jedna z mojich obľúbených dokonca. Ale prečo by som toto musel dať takto kus na šikmo. Škoda, že tu zavadza táto tu malá pičovinka. Tak, a potom tam je ešte, no napríklad. Tu sa nezdal pri pozorovaní celkom. Treba ovládať dých. Nečakané, čo? No ale nič. Asi všetko pozy. Iné ma nenapadajú, čiže ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.